Ahojte. Rozhodol som sa zdieľať nejaké nástroje, ktoré mi úspešne pomohli zvládnuť vysokú školu. Niektoré som zistil až po vysokej, ale úprimne myslím si, že vám veľmi pomôžu a ja som trošku smutný, že som ich vtedy nemal. Tak poďme si ich ukázať. Prvým nástrojom, čo si ukážeme, bude Sideberry, čo je extension na prehliadač, ktorá úplne transformuje to, ako viac menej vidíme všetky taby a rovno vám to aj teda ukážem. Hej, tu to vidíme, je to na Firefox, na iné browsery to žiaľ nie je. Uh, už hneď uvidíte, že je tu nejaká zmena. Tu vľavo môžete vidieť momentálne taby, ktoré mám otvorené. Ono normálne táto extension vyzerá inak, ale je podstatné ešte na to, aby bola takáto pekná, nainštalovať modifikáciu, ktorú tiež nájdete pod týmto videom v linku. No, hej, ale zatiaľ dve taby, hej, nič som tým nevyhral. No ale naozaj sa pozrieme, koľko tých tabov je otvorených. Hej, je to totálny chaos. Zapnem ju naspäť. A ukážem vám, že prečo je teda dobrá. Prepnem si na inú skupinu, lebo áno, dá, dá, sa, dá sa vytvoriť také persistentné skupiny na tabi. Napríklad ja mám jednu na programovanie, jednu len tak celkovo na internet, potom ešte tretiu, ktorú používam na to, že keď chcem na streame ukázať len pár tabov a nie, nie všetky, tak tu mám toto play, tú modrú ikonku. Hej, tuto som otvoril moju, ktorú používam na kódovanie. Uh, tu vidíte, že mám otvorenú dokumentáciu pre React a s nej skúsim otvoriť nejaké taby. Hej, poklikám, poklikám a vidíte, ak sa mi to otvára. Tam sa viac menej posúvajú taby podľa toho, že skade pochádzajú. To znamená, že keď vy si robíte nejaký prieskum, či už píšete nejaký, niečo do školy alebo proste potrebujete zbierať informácie, tak je veľmi ľahko vidieť, že čo skade pochádza, čo je veľmi hodnotné. Zároveň je to, ako hovorím, oveľa menší chaos ako toto, pretože vidíte celé názvy tabov. A takto napríklad vyzerá 30 tabov naraz, kde som robil akože nejaký taký research, kde si môžete proste vidieť, že je to jednoducho prehľadné. A v tom je tá hodnota. V tom je tá obrovská hodnota. Ja som bol v minulosti človek, ktorý bežne mal 30 tabov a proste som nechcel ich vypínať, pretože niektoré veci som ešte povedzme neukončil, niektoré veci som si chcel zapamätať a potom sa k ním vrátiť a tak ďalej a tak ďalej. A bol v tom obrovský chaos, pretože som nevedel nikdy nič nájsť. Ale takto naozaj v dnešnej dobe už môžem mať kľudne 80 tabov mám ich krásne zorganizované a viac menej vždycky viem, čo kde je. Takže super. K tomu Sideberry ešte chcem dodať, že na to, aby bol taký pekný, ako ho mám ja, je potrebné nastaviť tú modifikáciu, čo nie je najľahšie. Takže na to spíšem návod, ktorý bude dostupný na mojom kofi, o ktorom budú informácie trošku ďalej vo videu. Ďalší nástroj sa volá Skip Silence. Je to nástroj, ktorý umožňuje zrýchlovať videá tam, kde videá sú potichu. Efekt toho je taký, že keď napríklad pozeráš nejakú prednášku alebo nejaké video, kde niekto niečo učí, tak vždy, chce sa zamyslí alebo ide písať na tabulu, sa to zrýchli a tým pádom pozeráš videá o to rýchlejšie. Takže je to znova extension, je to aj na Firefox, aj na Chrome a pravdepodobne aj na ostatné. Ukážeme si príklad. Tu som dal prednášku, ktorá je dostupná na YouTube a on ju pustím a myslím si, že veľmi rýchlo budete počuť, že čo to robí. Hej, ono to nejak takto vyzerá, tu si to treba nastaviť a zapnúť, ale najdôležitejšia vec, pozrime sa, ako to teda funguje. Jasno? Ta písomka sa volá písomka na prednáške, ale to je tej z našej strany. Židálka. Samozrejme, môžeš ešte zároveň pozerať video na dvakrát rýchlosť a keď sa nič nedie, alebo keď len píše na tabulu, tak si to zrýchli na desaťkrát takú rýchlosť. A o to, o to rýchlejšie pozeráš prednášky, takže o to je to lepšie. Ďalší program sa volá Anki. Je to vynikajúci program na memorizovanie, čo ja osobne veľmi nelúbim, ale niekedy je to potrebné. Osobne to používam na učenie japončiny a ono je to dosť taký populárny program v, tom, v tej sfére, povedzme, učenia jazykov alebo pre medicínskych študentov, ktorí majú toho memorizovanie, memorizovanie asi aj najviac. Medzi nimi je to populárne. Princíp je veľmi jednoduchý. Vytvoríš si kartičky, ktoré, na ktorých máš jedna strana je, povedzme, otázka a druhá strana je odpoveď. Ukážeme si testovací začneš študovať a máš nejakú otázku, skúsiš odpovedať, koľko hlav má siepka, no, skúsim. A máš potom odpoveď, hej, jedna. A budeš si, môžeš vybrať, že si odpovedal správne alebo nesprávne. A ak už si nejakú kartičku, povedzme, videl niekoľkokrát, hej, že už sa ju už učíš dlhšie, tak toto môžeš vidieť, že ja túto kartičku uvidím až o 6 mesiacov, až tak dobre ju viem. Tu ešte chcem dodať, že Anky má ten algoritmus špecificky nastavený, aby vám dával intervaly také, ktoré najlepšie umožňujú ľuďom si zapamätať niečo dlhodobo. Takže preto tam bolo 6 mesiacov, tak to ten algoritmus vypočítal, že teraz je to ideálne mi ukázať. Keď sa niečo učíte na začiatku, tak vám to ukazuje relatívne často a potom ono to predvída približne ako často by vám to ukazovať malo na to, aby znova ste si to čo najlepšie pamätali dlhodobo. Tak keď dám good, tak ju uvidíme až o 6 mesiacov. A Znova ďalšia otázka, znova som skúsil odpovedať a možno som dal zle. Tak budem musieť dať again. A vidíš, tuto je tu ten interval teraz znova 6 mesiacov, ale dám again, znamená, že som nevedel. A teraz keď dám good, ju uvidím až hneď už zajtra, lebo som ju nevedel. Tak samozrejme, ten interval znova sa musí nejak resetovať a znova sa ju musím odznova naučiť. Dá, dá sa to aj zmeniť, že napríklad by si nechcel ten interval úplne resetovať, ale len ho dať na polku. Hej, takže by som ju uvidel o, o 2 mesiace. Veľmi dobrý program, ktorý vám pomôže zapamätať si čokoľvek. Ja som videl, že ľudia to používali na to, aby si zapamätali básne, na to, aby si zapamätali nejaké dôležité myšlienky, dátumy narodenia, napríklad, neviem, priateľky, rodičov, keď máš s tým problém, možno to je podstatné. Dá sa s tým zapamätať naozaj čokoľvek. Vieš si urobiť vlastné kartičky a je to super. Tento program je ale docela, povedzme, náročnejší na nastavenie a preto spíšem kompletnú dokumentáciu, viac menej ako ho ja používam a ako sa dajú pridávať kartičky, ako sa dá nastaviť napríklad aj na také učenie, že keď sa učíš deň pred skúškou, tento dokument bude prístupný cez môj kofi, čo je niečo ako Patreon, ktorý bude v description pod videom. Pri tejto poznámke by som ešte chcel poukázať na to, že som posledný mesiac začal streamovať Study with Me Streaming, čo sú streamy, kde... Ja viac menej 8 hodín denne študujem rôzne veci, napríklad tú japončinu, alebo sa učím hrať na klavír, alebo budem sa učiť všetko od programovania po psychológiu, kde je to taký pomodoro štýl, kde sa rozprávame 10 minút a potom hodinu sa sústredíme a potom znova sa rozprávame 10 minút a takto sa snažíme aj ja, aj vy byť produktívnejší a robiť veci, ktoré majú zmysel. To spomínam kvôli tomu kofi. Na tom kofi nebudú len tutoriály, čo sa týka tohto videa, ale sú tam aj rôzne dokumenty, ktoré opisujú, ako sa ja učím rôzne veci. Napríklad, ako sa učím japončinu. Čo by som urobil inak, keby sa ju učím znova. A všetky takéto veci, ktoré ja by som ocenil, keby sa ju znova učím, tak sa tam snažím poskytnúť na to, aby ste mali ľahší začiatok. Hej, takže... Odporúčam, kocknite tie streamy, možno vás to zaujíme, možno keď máte napríklad pocit, že trošku príliš prokrastinujete, tak máme veľmi príjemnú komunitu, ktorá sa povedzme spoločne snaží tlačiť k tomu, k tomu aby sme boli lepší a produktívnejší. Hlavne asi. Samozrejme, že musím spomenúť ČGPT. Ale trošku v inej forme, ako možno by ste očakávali. ČGPT uh, je super, ale niekedy je príliš pomalé, keď hlavne majú preťažené servery, pretože proste... No niekedy je to pomalé a mne úprimne veľmi vadilo, že ma to často odhlasuje a potom je to strašne také, je také obrovské trenie medzi tým, že ja niečo potrebujem rýchlo vyriešiť a teraz sa musím ešte prihlásiť, on ma to znova odhlási a potom naspäť sa musím prihlásiť a tak ďalej a tak ďalej a niekedy je to docela taká bolesť. a to ma viedlo k tomu, aby som navrhol toto. Je to spôsob používať premium chat GPT oveľa lacnejšie, bez akejkoľvek limitácie a bez toho dokonca, že by ste vým dovolovali používať vaše data na to, aby ďalej trénovali tieto modely. Čo je možno nejaká taká zaujímavosť, čo niektorí ľudia by chceli vedieť. Ukážeme si, ako to funguje. Tu si to môžete nastaviť. Je tu aj to, taký tutoriál, kde získate svoje api to je potom Ten je potom používaný na to, aby vám stiahovali nejakú ma, mal, malú sumu peňazí. Hej, ja som napríklad myslím, že strašne za mesiac používania fakt aktívneho som zaplatil iba 2 eurá čo je obrovský rozdiel medzi oproti 20. Tu si môžete vybrať aj model, keby máte prístup k GPT 4, môžete použiť aj tu. Takže normálne môžem, napíšem hello. Ako môžete vidieť, dokáže to písať aj kód, je to aj nejak formátované, môžete si to skopírovať. Tuto vám to automaticky generuje aj titulok. Takže veľmi super, máte tu aj nejaké extra fičurky, ktoré nájdete v dokumentácii na GitHube. Veľmi odporúčam, pretože odkedy som toto vyrobil, už Vôbec nechcem používať ten oficiálny chat GPT user interface, pretože toto je oveľa rýchlejšie, nikdy to prakticky nepadá, nikdy ma to neodhlacuje a tak ďalej a tak ďalej. Je to proste oveľa príjemnejší zážitok a veľmi odporúčam. Ďalšia taká maličkosť, čo som úprimne neočakával, že existuje aj pre Slovenčinu, väčšinou takéto nástroje sú len pre angličtinu, je Language Tool. Je to znova extension ale myslím, že majú aj program, je naozaj veľa spôsobov, ako to používať. Je to veľmi jednoduchá vec, Proste vám to pridáva do browseru gramatické opravovanie. Hej, že napríklad toto mi chýba čiarka, tak odporúča čiarku, aj gramatiku to odporúča, keď to detekuje nejakú chybu. A veľmi rýchlo si tým viete skontrolovať e-maily alebo čokoľvek, čo píšete. Pre mňa to je príjemné, pretože možno, gramatika nie je moja povedzme, najsilnejšia stránka a odkedy som to našiel, tak to s radosťou používam. A posledným nástrojom, a asi aj najrosialejším, bude Obsidian. Je to viac-menej takých, ak poznáte Notion, tak je to Notion na totálnych steroidoch, čo znamená, že je to program na písanie poznámok a celkovo tak úschovňujú povedzme vedomosti v rôznych formách. Nie je to stránka, ale je to program, ako hovorím. Normálne sa to dá cez markdown písať. Markdown znamená, že keď nie ako v keď chceš niečo dať väčším, že musíš hľadať myškou a tak ďalej, a tak ďalej, ale markdown je taký špecifický spôsob, ako sa píše text, ktorý je veľmi rýchlo formátovaný. Napríklad, keď chceš nadpis, tak dáš len mriežku a ahojte. Hej. Keď chceš menší mat, nadpis, dáš dve mriežky. Čau. A sú tam rôzne také spôsoby, ako sa dá veľmi rýchlo formatovať text. To je jedna výhoda. Samozrejme, dajú sa aj iné veci robiť, čisto pomocou textu. Napríklad vieš robiť si takto, takéto to do, hej? ktoré potom sa dajú aj myškou zaklikávať, čo sú veľmi super. Ja toto viac menej používam na plánovanie. To je nejaký taký príklad. Čo je ale veľmi dobré pre na obsidanie, je, že áno, je tam je to Markdown editor, ale je to oveľa viac, pretože má to obrovskú komunitu, ktorá vydáva modifikácie na tento program. Efekt toho je taký, že napríklad aj toto je, pridane cez modifikáciu, kde mám takýto krajší, proste takýto, neviem ani jak to nazvať, ale proste vidíte, čo to je. Ja si tu, ja, ja rád obsidiam používam aj napríklad na také vylepšenie krátkodobej pamäte, pretože moja krátkodobá pamäť je docela zlá, tak ja si tu píšem vždycky, že čo, čo, chcem robiť, dám si tam nejaké linky, ktoré nechcem zabudnúť a tak ďalej a tak ďalej. Dajú sa ale cez uh, tie modifikácie robiť aj tabulky, ako môžete vidieť, a aj tabulky sa nerobia tak, ako by ste mohli byť zvyknutí, ale skôr sa editujú textom. Môžeš takto skákať a proste pridáš data, data. A potom to vidíš normálne ako tabulku, ale keď to rýchlo sa editnúť, tak je to ako v texte. Hej, takže je to také, ľahšie sa s tým narába, by som povedal. Pre ľudí, čo používajú Vim, oni budú tiež veľmi potešení, dá sa v tom používať Vim, ako môžete vidieť. Sú tu fakt miliardy vecí, ja mám pocit. Napríklad dá sa tu urobiť aj kanban pre ľudí, čo majú radi kanbany. Napríklad ja pre projekty, je to fakt super vec. To sú také kartičky, kde si môžeš písať, že čo chceš uskutočniť, keď to uskutočníš, tak to pretiahneš niekde inde. Veľmi rýchlo sa to dá. Hej. Proste všetko je to veľmi svižné. Je tu aj taká plugin na tabulu, kde keď napríklad si robíš nejaký projekt, ako napríklad ja som tu robil, tak som si plánoval, ako urobím grafiku. Tu som si mohol dať rôzne obrázky, mohol som tu brainstormovať, Písal som si rôzne také poznámky a bolo to fakt extrémne užitočné, pretože je to všetko na jednom mieste a vieš si z toho urobiť, čo len chceš. Takže či už si ešte v škole alebo si v práci, myslím si, že niečo takéto naozaj uh, sa zíde hocikomu, pretože je to viac menej najlepší spôsob na udržiavanie poznámok a ja som skôr človek, ktorý poznámky veľmi nemusí a ani v škole ich nikdy nemusel, ale niečo takéto mi naozaj ukázalo, že dá sa to proste prispôsobiť samému sebe a potom je to už len o tom, čo vy od toho potrebujete. Takže naozaj Obsidian. Odporúčam kúknuť, pretože nedokážem jednoducho opísať, na čo všetko je to užitočné. Viete si to aj, aj na mobil a máte viac menej celú vašu databázu, vedomosti, poznámok, všetkého vždycky za sebou. Tak, to je všetko. Ešte raz chcem pripomenúť, Príďte sa pozrieť na tie moje study with me streamy a ak by ste niečo z týchto vecí nevedeli nastaviť, tak čekajte to moje kofy, tam to bude opísané oveľa viac do detailov. Čaute.